S ohľadom na aktuálnu situáciu sa Kaufland rozhodol pristúpiť k dočasnému skráteniu otváracích hodín všetkých predajní na celom Slovensku. Od pondelka do soboty tak ponovom budú predajne otvorené od 7. do 20. hodiny. Nedeľná prevádzka od 8. hodiny do 20. hodiny zostáva nezmenená. Bratislavské mestské dni, ktoré každoročne prilákajú tisíce ľudí, sa pre riziko šírenia nového koronavírusu nebudú tento rok tradične konať v apríli. Galéria mesta Bratislavy a Múzeum mesta Bratislavy budú priebežne zverejňovať online záznamy z podujatí, ktoré organizovali. Prinášať budú tiež informácie o umeleckých dielach a historických predmetoch, ktoré majú vo svojich zbierkach. Starostka Starého mesta Zuzana Alfrichtová vyhlásila literárno-výtvarnú súťaž Učíme sa doma. Určená je najmä žiakom staromestských základných škôl. Zapojiť sa do nej však môžu aj menšie deti a nemusia sa na nej zúčastniť výhradne len deti zo Starého mesta. Práce je možné posielať do konca marca. Odvoz a likvidácia odpadu eviduje v hlavnom meste od 5. marca 25% nárast odpadu. To spôsobuje, že zberné nádoby sú preplnené a ľudia mnohokrát odpad ukladajú mimo nich. Ukladanie odpadu voľne na stojisku, ale znemožňuje odvoz odpadu. Každé ráno vyjde do ulic Bratislavy 63 zberných vozidiel OLO so 175 pracovníkmi. Mali by sme aj k ním byť tolerantní a nesťažovať im prácu. Majte to na mysli. Železničná spoločnosť Slovensko ruší od 20. marca až do odvolania výdaj všetkých rezervácií na sedenie, miesteniek, vrátanie miest pre bicykle a batožiny, a to do všetkých vlakov v rámci vnútroštátnej diaľkovej osobnej dopravy. Aj pri nákupe cez internet alebo prostredníctvom mobilnej aplikácie bude systém ponúkať už iba možnosť zvoliť si lístok bez miestenky. Predané rezervácie je možné vrátiť. Univerzitná nemocnica dostala 6 nových pľúcnych ventilátorov od spoločnosti Slovnaft. Prístroje boli postupne inštalované do nemocnice svätého Cyrila a Metoda na Antolskej ulici v Petržalke, na novorodeneckú kliniku v Petržalke a do nemocnice v Ružinove. Od piatka 13. marca sú internáty v Mlynskej doline pre všetkých slovenských študentov uzatvorené. Dôvodom je prevencia pred šírením nového koronavírusu. Študenti, ktorí v nich bývajú, nemusia platiť poplatok za ubytovanie za mesiac apríl. Rozhodlo o tom vedenie univerzity. Nadácia mesta Bratislavy rozdelí tento rok 600 000 eur na podporu udržateľnosti kultúry. Hlavné mesto pripravuje konkrétne opatrenia, ktoré reagujú na stav, v ktorom sa kultúra ocitla. Mesto sa preto rozhodlo zmapovať dopad mimoriadnych opatrení v súvislosti s výskytom COVID-19 na kultúrny sektor na území Bratislavy formou krátkeho dotazníka. V súvislosti s neutichajúcimi sťažnosťami na dunenie električiek v Karlovej Vsi dá magistrát urobiť pravdepodobne tento týždeň jadrové vrty, ktoré by mohli odstrániť dunivý zvuk. Zároveň mesto požiadalo dopravný podnik Bratislavy o dočasné zníženie rýchlosti električiek v Karlovej Vsi po 22. hodine. V podunajských Biskupiciach neustále pribúdajú čierne skládky. Vznikajú stále nové, najmä popri uliciach Vinohradnícka, Lieskovská, Jegenešská, ale dokonca aj pri lesných cestičkách či poľných cestách, ktoré používajú iba poľnohospodári z miestneho družstva. Poľnohospodárske družstvo Podunajské Biskupice preto ponúka pomocnú ruku pri likvidácii spomenutých skládok. Poskytneme traktor s vlečkou a nakladač, ale aj pracovnú silu, aby spoločnými silami s obyvateľmi zlikvidovali čierne skládky, odstránili neporiadok a poupratovali svoje okolie.